Rádio Slovensko z prvej ruky. Vo Švajčiarsku bude cez víkend 15. a 16. júna mierový summit o Ukrajine. Je to prvý krok na ceste k trvalému mieru, povedala hostiteľka stretnutia švajčiarska prezidentka Viola Amherd. Na druhej strane časť sveta je skeptická. Na konferencii totiž nebude Rusko, ktoré nedostalo pozvánku, aj keď švajčiarska vláda vyhlásila, že bola otvorená pozvaniu Moskvy. Kremeľ však opakovane zdôraznil, že nemá záujem zúčastniť sa na samite a označil ho za súčasť kampane amerického prezidenta Joea Bidena pred tohtoročnými americkými voľbami. Na samite sa nezúčastní ani Čína. Podľa Pekingu totiž nemajú takéto rokovania zmysel, ak sa na nich nezúčastnia obe strany konfliktu. Môže predsa len nastať nejaký posun smerom k mieru? Diskutovať budeme s niekdejším šéfom zahraničného parlamentného výboru a bývalým europoslancom Borisom Zalom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A s pánom Janom Figeľom, prvým slovenským eurokomisárom. Vitajte. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Príjemné počúvanie želá Marta Jančkárová. Páni, tak Ukrajina trvá na tom, aby sa ruské vojska stiahli mimo územia Ukrajiny a má aj ďalšie požiadavky. Môže byť, pán Zala, v tomto kontexte summit vo Švajčiarsku prvým krokom k mieru, aj napriek tomu, že delegácia Ruska nebude prítomná? Nemyslím si, že summit bude prvým krokom k mieru. Vytvorí určitú predstavu o tom, ako by mier mal vyzerať v očiach tých, ktorí chápu ruskú agresiu ako porušenie charty Organizácie spojených národov, teda suverenity Ukrajiny ako samostatného štátu, a vyjadria tým svoju pozíciu, ukážu tým, ako by tento mier si predstavujú, že aké sú základné podmienky mieru. Treba povedať, že je to urobené na báze tých 10 bodov, ktoré predložil ukrajinský prezident Zelenský, a tie sú vlastne oveľa širšieho charakteru. Oni hovoria viacej o tom, ako by mal vyzerať svetový poriadok, ktorý by dodržiaval chartu OSN, čiže je to trošku širšia poloha. Pán Figeľ, vy máte aké očakávania, ak zohľadníme fakt, že delegácia Ruska nebude prítomná? Bude to skôr zatiaľ aspoň o takých praktických témach, ako je jadrová bezpečnosť, zabezpečenie plavby bezpečnej v mori a tak ďalej? Ja mám taký princíp a odporúčam ho, lebo je dobrý, že netreba mať veľké očakávania, potom nie sú veľké sklamania. A skôr viac urobiť a potom môžu byť aj lepšie výsledky alebo ovocie toho úsilia. Ale teraz na vašu otázku. Samozrejme a podobne ako kolega súhlasím s tým, že jednostranný prístup neprinesie očakávané a potrebné ovocie. Hovorím to žiaľ, ale tak to bolo za celé 2 roky aj s inými menšími iniciatívami, ktoré sa odohrali a už sú možno v tieni, boli v Dánsku, v Saudskej Arábii, v Turecku a nepriniesli nejakú zmenu na fronte, dokonca ten ruský postup je aj dnes evidentný. Rusko odkázalo to, čo aj ste uviedli na úvod, že nielen, že nepríde, ale keby boli aj pozvaní, tak nepríjmu to pozvanie. Aj zastúpenie na iných úrovniach skôr je diskutabilné. Napríklad prezident Biden nepríde, lebo áno, je v kampani a išiel, alebo bude zháňať financie v Kalifornii na svoju prezidentskú kampaň. To je veľký dôležitý signál v tom hľadaní odpovedí a preto to stretnutie samozrejme má svoju váhu, má svoju dôležitosť, ale môže len pomenovať čiastky toho plánu, pričom sú citlivé, ako ste povedali, jadrová bezpečnosť, potravinová bezpečnosť alebo aj humanitárne otázky včítanie výmeny zajatcov. Ale mier, ani prímerie, respektíve zmena pomerov na ukrajinskom teritóriu z toho nevyplýva. Pán Zala, to, že Rusko nebude prítomné na tomto mierovom samite, vnímajú inak kritici ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Treba pripomenúť, že ten mierový samit o Ukrajine bude hostiť Švajčiarsko práve na žiadosť ukrajinského prezidenta. No a jeho kritici tvrdia, že on práve tvrdohlavo nechcel pozvať ruského prezidenta Vladimíra Putina. I keď na druhej strane naozaj je pravdou, že sme zaznamenali rôzne vyjadrenia Ruska, ktoré sa od začiatku stavalo k podujatiu odmietavo. Ale čo si z toho majú vybrať ľudia, že čo je vlastne to pravdivé vysvetlenie? Prečo tam Rusko nie je?
Treba to vidieť v širšom kontexte. Rusko už dlhodobo odmieta sa zúčastňovať akýchkoľvek mierových rozhovorov, ktoré organizujú niektoré štáty. Kolega Figel spomenul Turecko, ktoré bolo v tomto aktívne a napokon v tom sprostredkovaní obilných dohôd bolo aj úspešné. To treba ako zdôrazniť. Ale myslím si, že Vladimír Putin urobil jednu zásadnú strategickú chybu, ktorou si zavrel dvere a on to chápe a nemôže to priznať, a to je to, že Ruská duma sa rozhodla, že územia, ktoré sú obsadené ruskými vojskami, sú súčasťou Ruskej federácie. A toto postaviť na stôl a ako to vrátiť naspäť, teraz si predstavte, pretože základná požiadavka všetkých, to je dokonca aj čínskej iniciatívy, základná požiadavka je, aby sa vrátili veci k pôvodnej ukrajinskej suverenite a k pôvodným hraniciam. A teraz si predstavte, ako z týchto rokovaní Putin príde domov a bude pred Dumu predkladať návrh, aby sa Rusko znovu vzdalo týchto území, ktoré už Duma schválila, že sú súčasťou Ruskej federácie. Istým spôsobom si Putin zavrel dvere a podľa môjho názoru nevie, ako z toho von. Je nejaká cesta z toho von, pán Figel, alebo ako vy vnímate tie východiská na prípadný začiatok rokovaní o miery, alebo aspoň čiastočnom prímeri? No, zdá sa mi aj potrebné, aj užitočné začať od seba, respektíve doplniť ten pohľad na iniciatívy tým, čo už aj vatikánska televízia IWTN zverejnila a nakoniec aj viaceré médiá medzinárodne alebo na Slovensku. Ja som presvedčený a nadväzujem na to, čo tu odznelo, že toto riešenie, ak je, tak je možné len na vysokej politickej, samozrejme aj diplomatickej, ale politickej úrovni v dialogu a potom v konvergencii záujmov, pohľadov a záujmov medzi dvoma mocnosťami. Pretože aj túto vojnu mnohí označujú, a môžeme o tom chvíľu hovoriť, za zástupnú vojnu. Že keby Američania neinvestovali, nepodporovali, stiahli svoju podporu, tak je po vojne. Ja nechcem tento model rozvíjať. A vy s tým súhlasíte, že je to tak? Ja súhlasím s tým, že ak nebudeme podporovať Ukrajinu, ona skolabuje, ona nevydrží ten tlak, ten atak. Táto agresia trvá už dlho a Ukrajina je výrazne oslabená, nielen na fronte, ale aj za frontovou líniou. Som presvedčený, že treba hľadať riešenie v záujme Ukrajiny a trpiacich ľudí, ani nie tak v záujme nemenovaných lídrov, lebo tí prichádzajú a odchádzajú. Mnohí hovorili aj voči mojim argumentom, že s Hitlerom sa nerokovalo. Európska integrácia vznikla po vojne, aby už vojna nebola. A v tej časti Európy, ktorá sa zúčastňuje na tomto procese, na tomto projekte, na tom Schumanovom diele, vojna nebola. Ale nedokázali sme predvídať, respektíve zabrániť vojne, či na Balkáne, alebo na Ukrajine. A to hovorím aj ako výzvu pre nás, aby sme nielen pozerali, komentovali, samozrejme napomáhali tým, ktorí sú na tej strane obrany, respektíve práva, ale snažili sa vytvoriť predpoklady, že v Európe ako celku vojna nebude. A to, čo sa deje na Ukrajine, je veľkým varovaním, lebo evidentne vojna ďalej eskaluje. Stále novšie a dôslednejšie zbranie sa aplikujú. Stále väčší priestor krajiny je do toho vťahovaný. Francúzsko napríklad hovorí už o vojakoch, ktorí by mali byť vyslaní na pomoc na Ukrajinu. Z toho môže byť ešte väčší konflikt, než dnes tu diskutujeme. Takže ja som, a tá osobná odpoveď, dlhé obdobie s podobne zmýšľajúcimi sa snažila, aby sme vytvorili podmienky, predpoklad pre dialog medzi Moskvou a Washingtonom, ktorý absentoval už dlhšie. A v tom dialogu, aby sa otočili dnešné konfrontačné postoje, pozície do hľadania spolupráce a spoločných prekrývajúcich sa záujmov, v rámci čoho som presvedčený, že sa môže a bude dať riešiť aj vojna na Ukrajine. A keby to boli podmienky, hovorí sa tomu komplexné, udržateľné a spravodlivé,
to treba rozmeniť na konkrétnosti. O tom sa dá aj má hovoriť, ale na to treba k stolu tých hlavných aktérov. To nie je proti Ukrajine, to je o dialogu medzi dvomi mocnosťami nášho civilizačného priestoru, dokonca jadrovými mocnosťami. Čítajte správy, stále viac sa hovorí o jadrovom údere alebo o súvislostiach, ktoré môžu byť katastrofálne. My to nemôžeme len tak komentovať, lamentovať, ale konať. A preto každá rozumná iniciatíva vedúca k dialógu a od dialógu k zmene môže byť prínosom a je prínosom. No ale čo by teda mohlo prinútiť, pán Zala, aby aj Moskva si sadla za ten spoločný rokovací stôl, keďže Moskva opakovane odmietla takéto rozhovory, respektíve vyzvala na ne, ale iba s podmienkou, že Kyjev a Západ uznajú ruské zisky na Ukrajine, čo Kyjev odmieta a požaduje návrat všetkých okupovaných aj anektovaných území. Tak ako sa to môže stretnúť? No, znovu by som zdôraznil teda, že doteraz všetky iniciatívy diplomatické, ktoré boli neúspešné a boli neúspešné hlavne kvôli tomu, že Rusko nie je ochotné sa vrátiť do pôvodných hraníc, teda uznať suverenitu Ukrajiny ako nezávislého štátu, ako celku. Spomínali sme tú iniciatívu Turecku, ktorá bola skutočne veľmi vážna. Bol veľký summit so 40 krajinami v Saudskej Arábii, kde sa začalo rokovať o týchto podmienkach. Tá čínska iniciatíva, ktorá je napokon vlastne urobená spoločne s Brazíliou, ten 6-bodový plán, je veľmi zaujímavý. Napokon je skoro rovnaký ako ten Zelenského, okrem bodov, povedzme, ktoré sa dotýkajú humanitárnych otázok a hlavne trestného tribunálu, lebo jeden z tých 10 bodov Zelenského plánuje aj vytvorenie špeciálneho trestného tribunálu, ktorý by súdil vojnové zločiny, ktoré Rusko spáchalo na ukrajinských hraniciach. Toto v čínskom návrhu nie je a ten čínsky návrh má tiež veľmi širokú podporu, preto aj počet ľudí, teda počet krajín, ktoré prídu do Švajčiarska je nižší, pretože mnohí sa pridávajú k tej čínskej predstave tohoto. Ale kto sa nepridáva, je Rusko, hoci Rusko preferuje viacej ten čínsky projekt, ale ako som povedal, tá základná zábrana je na tej ruskej strane. A teraz, keď sa pýtate ako, no tak poviem to jednoducho, vy môžete donútiť niekoho sadnúť si za rokovací stôl len tým, že začne byť vo svojej akcii neúspešný. Inými slovami, ak by Rusko začalo prehrávať na fronte ukrajinskom, na hraniciach a muselo by začať ustupovať, tak zmenila by sa situácia, pretože samozrejme Putin by si nepripustil, aby to došlo k úplnej porážke a pokiaľ by vyzerala situácia na tom fronte v neprospech ruských okupantov, tak by samozrejme rýchlo sadol za stôl a vyjednal, čo sa vyjednať samozrejme z tejto pozícii dá. Napríklad, neviem si predstaviť, ako by mohlo byť predmetom vzdanie sa časti území, ktoré Rusko dobilo po februári 2022, ale viem si predstaviť nejakú formu diskusie o štatúte Krymu, trebárs. Tam by mohla byť báza, na ktorej by bolo možné sa nejakým spôsobom dohodnúť, lebo ukrajinský plán predpokladá aj návrat Krymu. Čo je teda už niečo, čo sa stalo v roku 2014. A je to reálne? No, neviem, ale myslím si, že na tých rokovaniach by sa práve otázka štatútu Krymu mohla stať tým ústupovým momentom, kde by sa mohli obidve strany dohodnúť. Ale znovu zdôrazním, to sa nestane, pokiaľ nebude prielom na fronte v neprospech ruskej okupácie. Pán Figel, v máji sa objavila v médiách správa, že zástupcovia Ruska a Spojených štátov sa stretli vo Vatikáne na rokovaniach v apríli, ktoré odsúhlasil pápež František a že debatu ste moderovali vy. O čo šlo? Išlo práve o to, čo som v predchádzajúcom vstupe sa snažil vyargumentovať, že je dôležité, priam strategicky dôležité, dostať k rokovaciemu stolu dve najväčšie sily. Aj bez ohľadu na to, čo teraz diskutujeme, pre záujmy, ktoré sú logické, zároveň súvisia s medzinárodným vývojom, aby Moskva a Washington boli v dialogu a v tom dialogu definovali aj možnú potrebnú spoluprácu pre viac bezpečnosti, stability a aj prosperity pri najmenšom našom priestore. Ak to nebude, ak bude chýbať takýto
základný dialog, tak konfrontácia bude pokračovať, škody budú narastať, doplácame na to všetci. Tomu rozumiem, prepáčte, len to doplním, keď pán Zala hovorí, že ale Rusko zrejme, podľa jeho slov, kým nie je presvedčené, že už na boisku nemôže viac dosiahnuť, tak si nesadá zatiaľ za ten rokovací stôl. A Ukrajina naopak trvá na tom, že ruské vojska sa majú stiahnuť mimo územia Ukrajiny. Ako sa dá toto rozlúsknuť? No, dá sa to rozlúsknuť podľa mňa len tak, že vytvoríme oveľa atraktívnejšiu odpoveď, než len riešenie územných súvislostí, to znamená tých teritórií, ktoré pán kolega spomínal, že Rusko prehlásilo za svoje. To atraktívnejšie v podstate znamená vytvorenie spoločenstva. Ja som to povedal aj na tom rokovaní, ktoré som moderoval 13. apríla, spoločenstva medzi Aliaškou a Kamčatkou cez Európu a cez Strednú Áziu. V podstate ide o najväčší priestor okolo nás, severná pologuľa, ktorá, ak by sa dokázala stotožniť s istými principiálnymi záujmami v oblasti napríklad energií, prírodných surovín alebo materiálov, informačných technológií, tak máme ošetrené záujmy, ktoré sú aj využiteľné a dokonca nevyhnutné pre vedenie vojny. Po druhej svetovej vojne podobne začala spolupráca medzi totálne znepriateľným Nemeckom a Francúzskom. To nepominulo tým, že skončila vojna. Práve na báze komodít, ktoré boli vojnové, základné pre vojnu, a to bolo uhlie a oceľ. Dnes už to nie je o tom, a už si ja neviem predstaviť takúto konfrontáciu alebo vojnu medzi Francúzskom a Nemeckom. Proste, ak by sme dokázali moderovať ten vzťah medzi Ruskou federáciou a Spojenými štátmi, samozrejme v ich záujme, ale v našom takisto, do procesu, ktorý je tvorivý, konštruktívny, tak ja tam vidím inú odpoveď, väčšiu, kvalitatívne inú, v ktorej sa nájde aj kompromis pre vyriešenie situácie na Ukrajine. Bez toho je to len pozícia kto z koho, a ako zaznelo správne, Rusko neprehráva. Rusko tlačí a dokonca sú obavy o prielom frontu smerom na západ. Tak tie rokovania, pri ktorých som bol ako moderátor v apríli, boli vážne predovšetkým tým, že vôbec začali, že ich odobril a svojím spôsobom podporuje Vatikán, Svätá stolica, ktorý má 2000-ročnú históriu v čítane mierových iniciatív. Po tretie, že budú pokračovať, v júli bude ďalšie stretnutie, a hlavne, že sú zamerané na konkrétne, aj keď čiastkové, ale projekty, ktoré smerujú k tej vízii, ktorú som pred chvíľou pomenoval. A my tomu môžeme a myslím si, že aj máme pomáhať. Takže som pri tom, považujem to za prínos. Všetky ostatné iniciatívy, ako sme počuli, doteraz zlyhali skôr kvôli jednostrannosti alebo nedostatku vôle na nájdenie kompromisu, a preto je treba hľadať kvalitatívne vyšší stupeň riešenia. Pán Zala, čo hovoríte na takéto iniciatívy? Tu sa nezhodnem s kolegom. Dôvod je veľmi jednoduchý, pretože nemyslím si, že kľúč v rukách majú na bilaterálnej úrovni Rusko a USA. Áno, mali by kľúč v rukách, pokiaľ by sme si povedali, že prechádzame na koncept, že si USA a Rusko budú deliť svet podľa toho, ako si oni predstavujú. Inými slovami, keby som to skonštruoval, viem si predstaviť, ako to napríklad vyhlasuje aj bývalý prezident Trump, že on by veľmi rýchlym spôsobom ukončil rusko-ukrajinský konflikt, a viem si jasne predstaviť, ako. Dohodlo by sa Rusko z USA, že sa Ukrajina rozdelí a obidvaja by urobili veľkú tlačovú konferenciu, na ktorej by povedali, že zachránili mier rozdelením Ukrajiny, a ešte by samozrejme prichádzali návrhy, aby obidvaja dostali Putin s Trumpom Nobelovú cenu za mier. Ale to je návrat geopolitike národnej konkurencie a bipolárnemu svetu, ktorú sme tu zažili počas studenej vojny, v ktorom dve superveľmoci rozhodovali o tom, akým spôsobom sa vo svete budú riešiť konkrétne situácie, a nie medzinárodné právo. A práve ide o to, že aj tá iniciatíva v Ženeve, teda v Švajčiarsku, ktorá má byť teraz v Lucerne, je iniciatíva o tom, aby sa posilnilo medzinárodné právo a nie postavenie superveľmoci. Aby sa umelo nevytváralo to, že tu vznikajú sféry vplyvu,
ktoré napríklad, však to je najväčší zápas, o ktoré Rusku ide, keď sledujete vnútornú ideológiu, ten ruský nacionalizmus, tak tam ide práve o to, aby sa Rusko vrátilo k tým sféram vplyvu, ktoré malo predtým, a to je od ázijskej časti po európsku časť, po sever Európy a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že bilaterálne rozhovory medzi USA a Ruskom by boli krokom dozadu a neriešili by problém dodržiavania medzinárodného práva. Samozrejme nesúhlasím. Veď práve dialog medzi vtedy Michailom Gorbačovom a Ronaldom Reaganom bol základom nádeje pre zmenu a dokonca nenásilnú zmenu v našom priestore. Ja nevolám po novom delení sveta a vôbec nie Ukrajiny. Naopak, volám po dialógu, ktorý keď absentuje, potom máme tieto dôsledky. A cenu za to platia žiaľ Ukrajinci, často nevinní ľudia, civilisti, ale aj vojaci a samozrejme aj ďalší dookola. Ak sa nič rozumné neurobí pre dialóg medzi mocnými, medzi mocnosťami, tak slabší budú trpieť. A toto je stav, ktorý nás nemôže nechávať ľahostajnými. Preto sa angažujem, preto budú pokračovať tieto záležitosti vo Vatikáne, ktorý je dôveryhodným priestorom. A preto aj som presvedčený, že tomu Vatikán dáva ten priestor, lebo vidí v tom ratio, vidí v tom dôležitosť, potrebu. Či sa to vydarí alebo nevydarí, je skoro tvrdiť, ale dialog môže byť cestou k mieru. A my sme zodpovední, aby sme každej tej možnej ceste k mieru vytvárali priaznivé, konštruktívne podmienky. Ja nie som proti dialogu. Dialog môže byť, ja len hovorím, že nie tieto dve mocnosti, lebo keď ste spomenuli Gorbačova s Reaganom, tak práve výsledkom ich rokovaní bolo to, že sa práve Sovietsky zväz vzdal tej politiky ovplyvňovania, teda vytvárania si satelitov. Volalo sa to politika obmedzenej suverenity, Brežnevova doktrína, ktorej sa práve Sovietsky zväz teda na základe tohoto vzdal a rozhodlo sa o tom, že si každý štát suverénne môže rozhodovať o svojej politickej orientácii aj bezpečnostnej orientácii. A to bol výsledok tejto dohody. Nie obnovenie vlády týchto dvoch superveľmocí nad svetom. Pani, ešte... Ale o tom nerokujeme, aby sa obnovovala supervláda alebo nadvláda. Naopak. Keby som vložil riešenie problému Ukrajiny iba do rúk Ruska a USA, tak sa vracia. Dobre, pani, argumenty odzneli ešte v skratke v tomto našom geografickom priestore, konkrétne na internete, na sociálnych sieťach sa šíri aj spoločný slovensko-český mierový návrh iniciatív Zjednotený za mier a mír a spravedlnosť. Ja len veľmi stručne poviem pár bodov. Rusko sa má podľa tohto návrhu zaviazať, že stiahne svoje ozbrojené sily z územia Ukrajiny k hraniciam z 23. februára 2022. Má stiahnuť svoje ozbrojené sily na svojom území do vzdialenosti najmenej 50 km od ukrajinských hraníc. Naopak Ukrajina sa má zaviazať k niečomu podobnému, čo sa týka stiahnutia ozbrojených síl, ale že má zároveň aj vyhlásiť neutralitu za trvalý štatút štátu a nemá vstúpiť do žiadnej vojenskej aliancie vrátane NATO. Pán Zala, môže byť aj toto nejaký prvok v tých mierových rokovaniach? Má to rácio? Nemyslím si. A teraz vôbec nie preto, že je to iniciatíva nejakých ľudí zo Slovenska a z Čiech. Vôbec nie z toho dôvodu, ale zase, a to sa vraciam k tomu konceptu, ktorý som tu povedal, jednoducho znovu by sa tu nanútilo to, že prišlo by sa na koncept, že jednotlivé štáty nemajú právo rozhodnúť o svojom systéme bezpečnosti, ale o nich musí rozhodovať na základe veľkých medzinárodných zmluv, mocností. Čiže jednoducho týmto sa chce Ukrajine alebo iným krajinám, Moldavsku, Arménsku, Gruzínsku, zobrať právo rozhodnúť sa, v akom bezpečnostnom zoskupení chcú fungovať. Kto im bránil, keď sa rozhodli, že budú v obrannom spoločenstve Ruska fungovať. Dneska Arménsko vystupuje z tohoto obranného spoločenstva, lebo tvrdí, že mu nepomohli vo vojne s Azerbajdžanom. Čiže inými slovami, nemali by právo ani iné krajiny napríklad vstupovať do tohto zoskupenia, ktoré vytvára Rusko v oblasti Kaukazu a Ázie. Čiže budeme z nejakého vonkajšieho princípu rozhodovať o tom, ktorý štát si má ako zabezpečiť svoju bezpečnosť. Ja len dodám, že súčasťou tohto návrhu je nielen to, že má Ukrajina vyhlásiť neutralitu za trvalý štatút, ale že sa má aj vzdať vývoja vlastníctva a rozmiestnenia zbraní hromadného ničenia na svojom území. Pán Figel, ako na to reagujete?
Tak tie zbranie hromadného ničenia boli jednou súčasťou riešenia ešte v 90. rokoch, keď bolo Myslíte na Budapešťanské memorandum? Memorandum, ktoré bolo súčasťou dohody, že... Aj keď kritici stále argumentujú, že nie je záväzné? Tak viete, nie je nad nami už nejaká ďalšia sila, ktorá by všetko dokázala akože aplikovať alebo vynútiť, ale bona fide, keď štáty podpisujú zmluvy, majú sa podľa toho chovať a samozrejme, ak je tam aj garancie, tak garantovať. No ale to sa nedialo a dnes sú dôsledky veľmi boľavé a krvavé. Ja by som povedal, že títo protagonisti z česko-slovenského priestoru by mali možno, to hovorím ako súčasť tej praktickej stránky návrhu, presvedčiť alebo zblížiť postoje pražskej a bratislavskej vlády, čo už by bol pekný signál, že je to racionálne, vychádza to dokonca aj z nejakej politickej úrovne. Kým to tak nie je, tak sú to politologické alebo akademické debaty. Ja som presvedčený, že potrebujeme kvalitatívne iné, nové, lepšie riešenie a mierim znovu k tomu, že vytvoriť spoločenstvo v Európe znamenalo prekonať imperiálnu Európu. A to je odpoveď aj na východ, kde imperiálna politika žiaľ je veľmi výrazná, prítomná a je na škodu podľa mňa aj Ruska samotného, čo sa týka budúcnosti, veľkej strategickej budúcnosti ruského národa a je volaním po kvalitatívnej zmene aj v Rusku. Musíme už končiť, pán Zelem, veľmi krátko váš komentár k dobyvačnej politike a prípadne k tomu Budapešťanskému memorandu. Nech sa páči. No, to Budapešťanské memorandum bolo práve veľmi pozitívnym krokom, pretože na základe neho sa Ukrajina vzdala jadrových zbraní. A ukázalo sa, že sa jej to teda nevyplatilo, pretože keby tie jadrové zbrane mala, tak je odstrašujúcim prvkom a neprišlo by napokon k anexii jej časti územia od Krymu počnúť cez Donbas a ďalšie časti. Čiže Ukrajina má v tomto pravdu, že žiada veľké medzinárodné garancie svojej bezpečnosti a k tomuto by aspoň modelovo mohla tá švajčiarska konferencia o mieri prísť. Ďakujem pekne bývalému europoslancovi a niekdajšiemu šéfovi zahraničného parlamentného výboru Národnej rady Borisovi Zalovi. Pekný deň. Všetko dobré prajem. A Jánovi Figeľovi, okrem iného prvému slovenskému eurokomisárovi. Pekný deň aj vám. Ďakujem za pozvanie, veľa dobrá všetkým. Ďakujeme za pozornosť a ešte príjemný deň vám želajú dramaturg Jakub Sudek a zo štúdia Marta Jančkárová. Rádio Slovensko z prvej ruky.